Dobře, ahoj tě Vasky, Bjondi. Dnešný večerný vlog bude tiež, si myslím, svojím spôsobom zaujímavý, pretože vám dnes ukážem, kde niektoré obete čeka rozprávača trávili svoje posledné hodiny svojho života. A to bude konkrétne The Ten Bells Pub v lokalite Whitechapel. Takže ideme dneska na pivo, ale do špeciálneho baru Ten Bells Pub. A údajne tam myslím, že niektoré obete trávili svoje posledné hodiny, teda podľa určitých svedkov, a dneska si tam dáme pivo v tomto pape Jacka rozparovača. Ideme do centra Londýna. Som na Liverpool Street. Máme asi okolo 10 hodiny večer. A ja idem hľadať, kde je Commercial Street. Takže na Commercial Street, kúsok od Commercial Street je Ten Bells Pub, kde myslím, že Marta Tabram, alebo myslím si teraz istý, ale myslím, že Marta Tabram bola obeť. A ešte jedna z obetí trávili posledné hodiny. A preto je ten pub úzko spätý s Čekom rozprávačom. Takže to ideme nájsť a dáme si tam nejakú pivo. Liverpool Street. A ideme nájsť je Commercial Street. A akurát tu prebíha aj natáčenie nejakého filmu. Pubu. A mám taký pocit, ako keby sa to vôbec tu nezmenilo. Okrem tých výškových budov sú niektoré stavby naozaj ešte z tej doby. Z doby Čepa rozporovača. Pozrite sa, aký rozdiel. Napríklad toto tu a toto. To je brutálny rozdiel. Brutálny rozdiel. Za chvilku sú tam a dáme si pivo. OK, Vasky, uvedí. Takže ja som práve na Commercial Street. To je táto dva ulica. Nádherný postol
tu. Môžete vidieť, je The Thunder's Pub. A to je bar, ktorý je údajne úzko spätý s obeťami Jacka Rozprávača. Je to ešte otvorené, takže si idem dať jedno pivko do tohto baru. Ale je to fakt husté. Pozrite sa. Ako keby sa tu nič nezmenilo. Fakt. Pozrite sa na tieto stavby. Na tieto budovy. Ako keby sa tu naozaj takmer nič nezmenilo. Všetko staré stavby. Takže ideme si dať pivečko do The Thunder's Pub. Wow. Predtým než pôjdeme dovnútra, ešte si urobíme takto záber. Ideme dovnútra na pivo. Takže vás tu vedí, ja som tu. Priamo v bare The Thunder's Bar. A mám povolené urobiť si záznam. Takže by som to chcel využiť, aby som vám ukázal, kde dve z obetí Jacka Rozprávača, a to konkrétne Annie Chapman a Mary Jane Kelly, a regulárne chodili, alebo aj dokonca aj pracovali. Ten rozhľad. Nejaké fotografie dokonca na stene. Na tam je vlastne ako keby poschodil, že to je momentálne uzavreté. Takže toto je vlastne The Thunder's Bar, kde dve z obetí naozaj chodili pravidelne a dokonca to aj pracovali. Chci si dať tomu pivečko, takže na zdravie. A aby sme dali tento fašistický režim dole. A aby ste vedeli, že naozaj nekecám, tak pozrite sa. Tu máte konkrétne uvedené. Takže konkrétne uvedené, že two of the Jack the Rippers victim, Annie Chapman and Mary Jane Kelly. Mary Jane Kelly bola vlastne najmladšou obeťou. Regularly patronized the Thunder's and they retreat during the autumn of the terror in 1888. It is generally accepted that all of his victims would have drunk. All of his victims would have drunk and walked the pavement here. Pravdepodobne všetky obete, alebo väčšina z nich, navštevovali tento bar. Alebo niektorí dokonca tu aj pracovali. Dokonca sa tu píše, že Annie Chapman krátko pred jej smrťou
bola v tomto pube. Takže... Wow. A je to fakt hustá. Pozrite sa. Vôbec sa to nezmenilo. Rovnaký štýl, prostě ako bolo v tej dobe. Wow. Ale pivo je tu naozaj dobré. To se musí nechat. Na zdraví. Takže, vlastně Gendi. Za mnou jeden ten Bells Pub. Wow, pivo tam je dobré, ty vole. Ku podivu, mi fakt chutilo. A... Keď se tak pozeral na toto tu prostredie, tak moc sa toto nezmenilo. Vlastně, čo jsem vlastně tak pozeral fotografie z tej doby, protože na internete jsou fotografie ještě ze toho roku 1888 až 1891. A fakt se toto moc nezmenilo, jako kdyby to normálně zastal čas v určitém slova zmysle. Jako kdyby to naozaj na této ulici zastal čas. Když tak pozerám na ty budovy a stavy. Wow, pivo naozaj celkom dobré. A vidíme ďalej. Budú vlogy o ďalších obetiach a rozhodne sa máte na čo tešiť. Pozdravím všetkých vaských vendov, Messi Martinka aj Budavaského a vaských vendí. Ideme ďalej. Páďte sa. Vaských vendí, ja som pomáhal na odchode. Kostol a hneď vedľa toho kostola vlastne tam ten Bells Bar alebo ten Bells Pub. Asi tu prehliadám vlastne takto uličku, ale normálne ako keby tu svojím spôsobom zastal čas. Pozrite sa na tie budovy a fakt je tu celkom také ako svojím spôsobom pekné. Svojím spôsobom také zaujímavé celkom aj pekné si myslím. OK, čaká na vás spousta ešte ďalších podobných dokumentov. Prejdeme potom aj na podozrivých Jacka rozprávača. Takže sa majte zatiaľ krásne a husté. Majte sa. Toto je nejaká brutálna smena. Ešte budovy vlastne z toho obdobia. Tu máme nejaké Čekná alebo brána, alebo čo to je. A tu úplne nové budovy. Obrovský skok.